Tak priatelia, je tu znova Vladislava Spravodlivá a budeme sa ďalej rozprávať o posolstvách, odkazoch, informáciách Kimberly Kogan z 15. novembra o rekonštrukcii tohto sveta. V tomto dieli Kim rozprávala o obrovskej pomoci, ktorá prichádza planéte Zemi, ale aj o naozaj veľkých čistkách, o ktorých nemáme my tušenia, pretože nemáme zdroje, odkiaľ by sme sa takéto informácie dozvedeli. Kým zároveň hodnotí situáciu v rámci globalistov, elitárov, ktorí sa nechcú zdať svojej moci, nechcú odísť, ako aj tam krok po kroku sa dejú zmeny, ale celkovo to neprináša to, čo by sme potrebovali. Jednotlivé rody Rothschildov a ďalších elitárov si chcú ďalej uzurpovať moc, kým je z toho už unavená. Ale 15. november sa stáva špeciálnym dňom, kde vysvetlí, čo pozitívne sa odohralo. Zároveň pasuje sa s tým, ako ju vyhlasujú za ich spolu organizátorku a administrátorku v celom Marshallovom pláne, v páde bank až po kongres a Langley 5. Takže treba povedať najprv, čo sa deje v Amerike, že to platí aj pre celý svet. Takže keď tam dochádza k zmenám, k očiste v rámci Deep Stateu, to isté sa udeje vo svete. A týka sa to všetkých najväčších centier. Hovorí o americkej pokladnici, ktorá vymenila strážnu službu, veľa ľudí odtiaľ zmizlo. Takisto to platí o kongrese, Pentagone, že oni, ktorí sa cítia, že rozhodujú nad všetkým a sú kompetentní, niektorí sú stále tam a ešte ich to len čaká. Čistka prebehla v Bielom dome, aj odtiaľ zmizlo veľa ľudí. Volali americkú štátnu pokladnicu a čo sa stalo, kým prevzala hovor. A tak ich upokojovala, že môžu v kľude rozprávať s ňou. Boli prekvapení. Bola požiadaná ochranka pre všetky pokladnice vo svete. Takže čistky a zmeny sa dejú a niektoré sa udejú do 24 hodín. Mali by sme sa postupne dozvedieť o všetkom tom úsilí a hlavne o tej veľkej správe, ktorá sa odohrala pár nocí dozadu. Pre Kim, ako hovorí, to bola mimoriadne zaujímavá skúsenosť a na to, aby ju vysvetlila, sa musí vrátiť ešte 3 milióny rokov dozadu, kedy sme boli posunutí do temných časov, ako hovorí. Až kým sa neobjavili padlí anjeli, ktorí práve spustili tie temné časy, ktorí zlikvidovali svetlo zo zdroja a vybudovali svoju infraštruktúru. Vtedy sa objavil Marduk spolu s padlými anielmi a zaviedli všetky technológie a systém, aký ho sme poznali donedávna. Ale tí, čo teraz prišli, tí spôsobili opak. Všetko sa rozozvučalo, lebo prišli tí, čo mali povolenie prísť. Bolo to o 4:00 ráno.
sa objavilo 100 000 anielov zo zdroja. Ak chcete vedieť ďalšie informácie, veľmi rada vám ich sprítomním. Napíšte mi na uvedenú mailovú adresu pod videom a staňte sa odoberateľmi tohto kanála za malý mesačný poplatok a podporu dar 5 eur. Budem sa na vás tešiť a zdieľajte tieto informácie, aby ľudia vedeli, že nás nečaká temno, ale svetlo, hojnosť a veľká zmena.